Trn, trn. Trn, trn. Trn. Áno? Jasné, jasné. Poradíme. Vypálen. Jaj. Vítajte pri pokračovaní našej poradne. Volala nám rusnačka Zuzá z Prešova. Aký študijný odbor by si mal vybrať správny liehovista? No takto. Samozrejme, najlepšie sú vysokoakademické odbory, ako napríklad filozofia, pilitológia alebo komparatívna etanológia. A samozrejme čokoľvek z fakulty Chemicko-potravinárskej Slovenskej technickej univerzity. Tí z vás, ktorým sa nechce na vysokú školu, vyberte si študijný odbor na Strednej odbornej škole ovocinársko-vinárskej v Strede nad Bodrogom v strede Tokajského kraja. No ono vlastne Liehovovi ani nejde o to, čo študujete. Hej, Liehovovi ide o to, aby ste boli dobrý človek. Pozrite sa, aj Liehžiš bol povolaním tesár. A tesárov a stavbarov ja najviac uznávam, lebo oni majú vodovahu. A vodovaha má hladinku. A ako hovorí staré príslovie, keď má hladinku nástroj, nemusí mať hladinku remeselník. Vypálen.